Pred nami je atrakcia, na ktorú sa práve chystáme. Vysoký high roller. Pozrite, aké je to veľké. Tam len si predstavte tú hore, tú kabínku. A pozrite sa na ďalšiu brutalitu. Je 18.36 a je 44 stupňov tieni. Normálne tu cítime také teplo, ako keby som bol pri radiátore nejakom vysokom, proste úplne také... Otvoríš pec s kúraťom. A pec s kúraťom, presne, ale zo všetkých strán to ide, teplo ide. No a tam hore o chvíľu budeme. Ono to koľko stojí? 38. Ono tu stojí $38. Ale keďže my ako pokroví hráči sme cenení v Amerike aj v Las Vegas, tak náš hotel nám dal 50% zľavu na toto koleso. Cenu asi $2. A je cena, celá cesta trvá okolo, kým sa to celé otočí, 30 minút. Sa to netočí. Ja som na takom podobnom bol v Londýne. Ale neviem spovedať človeče, ktoré je vyššie. A mám pocit, že teraz, ak som pod ním, že asi to londýnske je nižšie a toto je vyššie. Ale schválne môžem sa na to pozrieť. No a tu je prijazdová cesta. High roller. Vysoké koleso. Není tu veľa turistov. Tu vám teraz urobia fotky na zelenej plochy a potom dozadu vám dajú to koleso do pozadia a môžete si to kúpiť asi za, nepoviem, $20 odhad, čo asi nikdy nekúpim. A... Koľko? 30. 30 stojí fotka. A to si môžem urobiť aj doma, takú fotku. Na posteli. Stačí mi zelený koberec si kúpiť alebo zelený papier. Si priplatíte okrem toho lístka za 38, my máme za polovičnú cenu, lebo máme tie gamblerské rewardy, ocenenia, zľavy, tak môžete ísť za tých ešte ďalších $25 extra do barovej kapsule, kde máte zadarmo všetky drinky počas celej pol hodiny. Čiže tu je nebarová kapsula obyčajná a tu bude barová kapsula. A keďže nie, ja nemám moc chuť teraz piť, nejak sa užrať, tak nejdeme do tej barovej kapsuly. Ani peso. No? Čo? Ty prečo nechceš piť? Lebo mám kasíne zadarmo? No, nejde ani tak o peniaze, ale ja to teraz necítim, vieš. A to za pol hodinu čo ty vypijem? Tak to by si sa čudoval. Za $25? Za $25, no. Aha, aj vlastného barmana tam budete mať. A barík. Koľko, aké sú tam flašky? Vidíš tam? Ja tam nevidím dobre. Že oni sa tu budú teraz ožierať dvaja, hej, pol hodinu. S jednou barmankou. Zaujímavé, no. Po Cancune, mexickom Cancune, kde som bol na tom kolese, to malo výšku 60 metrov. Už som si aj zistil, ako vysoké bolo to London Eye, londýnske oko, takže ideme tuto s celou nejakou veľkou rodinou. A aha, toto je zložité. Tu keď človek zle stupne, tak je dole na sieti. Hop. No. Je to tu dosť veľké. On sa to nevzá. Aj, roca. No. A... Takže to londýnske oko, ono bolo v roku 2000 najväčšie koleso na svete. Ale potom bolo postupne prekonávané inými kolesami. Londýnske má tuším 120 metrov. Čiže dvakrát viac ako to mexické v Cancune. Takže toto je monorail, ktorý sa tu premáva po stripe, je to docela drahá záležitosť. A nám sa to celkom páči, lebo pozrite, koľko miesta dole to zabera a preváža to dosť veľa ľudí, čiže toto je možno riešenie, ako riešiť dopravu veľkých mesta. A tu je náš hotel Link a tam vzadu je Caesar's Palace, tam čo sme boli na tých
bazénov. I would have to agree with my dad. I'm afraid of heights, but it's like wood and like this high. I'm like, I can't do this. Is it like rock? Tu dole pod nami môžete vidieť, že ako tu majú vyriešené garáže. Proste majú veľké hotely a nemyslia len na hotely, ale myslia na to, že kde ľudia budú parkovať. Tu máte napríklad 5-poschodov garáž. Tam máte 1, 2, 3, 8, tak nejak. Vidíte, že aj tam úplne na streche parkuje auta. A všade po celom Vegas máte takýchto množstvo, niekoľko, aj 10-12 poschodových garáží, čo u nás je úplne podceňované a strašne zle riešené proste. Ľudia nemajú kde parkovať a celé zlé, no. Tu aspoň rozmýšľajú dopredu. Tu proste nie sú peniaze štátu, lebo štát je najhorší hospodár. Vláda v podstate, ale tu sú čisto podnikatelia a podnikatelia pochopili, že proste potrebujete parkoviska. A tu majú tu pri hotelo, hej? Pri hotelo, kde ľudia nebývajú. A my, čo bývame v domoch, my nemáme kde parkovať, lebo my tam nemáme parkoviska. No a tuto predo mňou, táto budova, čo je? To je ten Venetian, čo je tam napísané, plus tá ďalšia budova, to je Palazzo. To je druhý najväčší hotel na svete, to sú tie Benátky, čo sú tam vo vnútri. Takéto koleso bolo v Londýne jedno akože z prvých postavené v roku 2000, bolo najväčšie na svete. 2006 sa postavilo, tuším, niekde v Číne. Mal nejak 160 metrov, potom v Singapúre bolo postavené v roku 2008, to bolo vtedy najväčšie na svete. A zvyškov 165 metrov. A my sa nachádzame na najvyššom kolese vôbec na svete, aké aktuálne existuje. Zvyškov 167 metrov. Ešte máme dosť času, asi tak 10 minút, kým sa dostaneme hore. Teraz sme niekde v polovici. Pozrite, tuto niektorí ľudia chodia po týchto rebríkoch, keď niečo chcú upravovať. Vyzerá to strašidelne. Postupne sa budeme dostávať vyššie a vyššie nad hotely. Pomaly už aj zapadá slnko a vidíte ďalší ukaz, čo není moc zvykom vo Vegas, a to je zamračená obloha. A tu máte tú vedľajšiu. Aha, to môžete, čo to je tam dole, nevieš? To je Caesar Forum a niečo, teda tak reštaurácia, prázdne. Tu je aké zastávané štvrte, tam sa asi bežne ľudia bývajú, že? Alebo že by to boli hotely? To sú také tie kondomy, no. Halus, ja. Tu sa niečo stáva, ale stále nad tým rozmýšľame, čo to je a nevieme, čo to je, no. Tu je ten jeden z najdrahších hotelov, čo stál na výstavbu, Wynn. Oni sú také dve veže, je to na ňom napísané Wynn. A tam sú jeho golfové ihriska, obrovské golfové ihriska. Ak som dobre čítal, ak si to dobre pamätám, tak sú na predaj. Asi to nejak nevynášalo a chcú tam asi postaviť nejaký iný hotel alebo niečo. Predsa len tie pozemienky sú tu extrémne drahé a postaviť tuto nejaké golfové ihrisko pre pár ľudí je úplne nezmysel. Asi si to začali aj uvedomovať. No a tam ďalej, tam už bývajú bežní ľudia. No a tu pri nás, tuto na tejto strane je ten strip, tá hlavná časť vôbec, kde sa nachádza taká ulica Las Vegas Boulevard, a tam sú všetky hotely, hej, tie najdrahšie. To je to, čo vlastne hľadáte, to, čo sa chcete zabávať, Las Vegas Boulevard. No ale naozaj ubytovať sa tu, vidíte, tu je nejaký bazén nejakého hotela Flaminga. Áno, tam máte bazény Flaminga, jeden z najstarších hotelov. Tie ceny sú tu veľmi veľké, čiže vysoké, čiže ak chcete nejak ušetriť, tak poradím vám. My sme boli v hoteloch, čo je kúsok. A jeden z hotelov, v ktorom som býval, je Ellis Island, tu, čo je taká vysoká budova. Tak hneď tam, čo tam blíka, to svetlo. Hej. Tak to je celý ten hotel, kde som býval.
a ten je polovo veľmi dobrý a cenovo asi trikrát lacnejšie ako tie vysoké hotely tu napravo na stripe. Tá časť, ktorú tá dovolenková časť s najluxusnejšími hotelmi. Čiže to je jedna z ten hotel sa volá Ellis Island. Druhá z možností, tu tam asi do titulku, lebo ja si to ani nepamätám. Tam niekde, tam za to nejakou vysokou budovou sa mi zdá, že by to malo byť. Ten stojí ešte menej dokonca ako Ellis Island, lebo je trochu ďalej. Ale tu v okolí nájdete také hotely, ktoré fakt sú asi trikrát lacnejšie ako tie priamo na tej hlavnej ulici na stripe. Tam vzadu môžete vidieť hneď letisko, veľmi blízko. Predstav si, že tam je letisko a tu sú všetky tie luxusné veci. My sa pomaly dostávame na vrchol. A nemali by sme byť na najvyššom mieste vo Vegas ani zďaleka asi. Najvyššie miesto vo Vegas by malo byť Stratosféra. Tam vzadu, čo trčí tá väža. Za tým nedostávaným hotelom, ktorý tu už chátra, neviem, 4-5 rokov, ktorý už sa každým rokom znižujú cenu. Niekedy ho predávali tuším za miliardu alebo dve, teraz typujem, že tak za pol miliardy. Tam je Trumpov, mrakodrap Trumpova veža. To je ten druhý najväčší podľa počtu izde hotel na svete. A tam pristáva lietadlo. Vidíte, tu sú pozemky na predaj, tam sa tu pristáva to lietadlo a za tými pozemkami na predaj je veľké golfové odpalisko, kde si môžete trénovať, ako silou viete odpaliť, jak ďaleko a jak presne. A hneď vedľa nich také tri veže. Pomaly ešte sa dostávajú pri návrchu, nič pôjde. Pred nami je auto Mirage. Takto zhora to vyzerá, že tu ani toho veľa není, že? Ono je to schované pod tými strechami všetko. Ja už som v minulosti vám ukazoval viacej takých výškových hotelov z Vegas. Prvý bol taký najnižší z nich, čo som vám ukazoval, je tá Eiffelová väža. Tam sme boli. Druhé miesto, ktoré sme si pozreli, bol tam tá Stratosféra, tam tá väža, tam sme si pozreli rollercoaster, čiže úsenkové dráhy úplne hore sú tam. To je najvyššie miesto vôbec v celom Vegas. Tretie miesto sme si pozreli tam z jedného, tam čo červeno-modré, hotel, volá sa Rio. On má dve budovy a oni sú prepojené takou ziplinou, na ktorej sme sa s Davidom zviezli pred dvoma rokmi. Čiže to sme si pozreli a tam na streche je diskobar s otvorenou strechou. Krásne pohľady. No a tretie najväčšie, čo sme boli, alebo štvrté už, s vrtulníkmi priamo na celým Las Vegas. A to bolo nočné. My sa pomaly dostávame na najvyššie miesto. Vo výške 167 metrov. Áno, teraz sa dostávame na vrchol. No, akurát sme najvyššie. Sme vyššie ako henta kabinka je táto. Aha, čiže on to aj odpočítava, keď sme na vrchole. 3, 2, 1,
We're at the top right now! Teraz sme opäť na vrchole. Aj keď mne sa zdá, že sme už boli skôr. Neviem. Čo Peso, jak si oslavil nový rok? Ohňostroje, čo? Odpočítavanie. A tu máš aj schodíky, že keď ho otvoria, môžeš sa rovno skočiť. Vidíš? Ale pozri sa, že palec sa s ním nepreskladá. Ne, oni majú okolo 200 metrov paláco. A hen tu máš 260 úplne hore. Vidíš, čo je hore, tá tyč? Tak na nej ťa to vystrojili, hej? To je tá atrakcia, na ktorú som sa vyzapil, nie, no. Pozri, aj ten žeriav, ty kokos, on má ten žeriav, a to 150 metrov výšku. Neviem, čo tu stáva. To je brutál. Ukážte tu časti. Aha, tu máme Bellagio fontánu dole. Dennyho 11, čo sa tam natáčala. A tam vzadu to žlté, také zlaté, tak tam Moťa vystrelal ten vrah. Veľmi veľa ľudí, neviem či... No to by som klamal. 50, 60, už som zabudol toľko. Proste vyťahol gulomety stade z hotelovej izby a vystrelal ľudí na koncerte oproti cez cestu. Pozrite, tu máte ďalšie parkovisko, asi 10 poschodové na streche parkujú auta. Sú pripravení na všetko, majú to zmáknuté. Tam vzadu, čo je tam taká veľká svetelná tabuľa, čo nám svietilo a keď sme bývali s Davidom v tom červenom modrom hoteli Rio, čo nám svietilo rovno do izby a zapína sa fontána, môžete vidieť. No, tak tam je najdrahšia izba v celom Las Vegas. Stojí na noc za 100 000 dolárov. Úplne hore. Ale malokedy je prenajatá, samozrejme. No a tam vzadu môžete vidieť, že fontána začína. Tí, čo nevideli čas, ktoré som bol na Eiffelovke, tak tá Eiffelovka je presne o polovicu menšia ako skutočná Eiffelovka. A práve sa pustili Bellagioské fontány. Áno, to som spomínal. Vieš, ktoré najviac hotely mi tu vadia? Tam tiež dva žlté také nakrivo. Čiže tie mi tu najviac špatia, že? Nechápem ich, ani neviem, čo to je vlastne. A tu je cesta na tom, pre ten monorail. Samé ľuby, také, jak z roku 3000 to vyzerá. No a všimnite si jednu vec, okolo celého Las Vegas sú hory. Ono je to medzi horami, proste mesto. Všade sú hory. No a pamätáte si, ako som ukazoval video, v ktorom Černoška odpadla a kde tam bola taká zábava na bazéne? Tak to je tento náš hotel The Link. Tak tam dole je ten bazén, ktorý už je zatvorený, lebo to zatvárajú o 6. Rozprávali sme sa tam so zamestnancom, že prečo tu tak všetko zatvárajú, skoro aj fitko, aj bazény a tak. A on, že peniaze, peniaze, peniaze. Že keď nie ste tu, tak ste pri automatoch a automaty zarábajú peniaze. Takže preto to není non-stop. Samozrejme, vyhovárajú sa na nejaké covid opatrenia a neviem čo, ale skutočnosť nie je inde. Pozrite, ak rýchlo vysoko vystrekol ten vodopád. Do výšky asi 15. poschodia. To museli byť obrovské trysky. Či koľko hovoríš, že to dokáže vystreknúť? 30 metrov? Sa nepozorám. To vždy na záver tak veľmi silno vystrekne. Na záver predstavenia, ktoré každú jednu hodinu. Ono sa to nezdá, ale táto kabinka, každá, že vraj sa tu zmestí až 32 ľudí a váži 20 tón. Takáto jedna kapsula. V noci tu je to osvietené 2000 LED-kami. Také zaujímavé, že dokonca až 40 ľudí sa tu zmestí. A typne si, koľko stalo vybudovanie tohto.
Je to súčasťou ináč našich hotelov, do ktorých chodíme hrávať Cezar's Palace a kde bývame. Dostalo vybudovanie? No ty? Pol miliardy. Viac ako pol miliardy dolárov. Ty si z vlastného kraja, kamarát. Že táto celá zábavka stala vyše pol miliardy dolárov. A bolo to postavené 7 rokov dozadu v roku 2014. A vystupujeme. Peso, stíhaš to? Stíhaš to? Ináč halus, toto není až také úplne ľahké pre každého, podľa mňa. Pozri na ten pilier, ty vole. Preto sme si práve teraz uvedomili, že pre niektorých chlapov by bola celkom dobrá stratégia čakať pri výstupe z tohto kolesa, alebo keď si tu nejaké baby zaplatia ten bar, že 25 dolárov, že môžu piť počas celej jazdy v tom bare kapsulovom, tak zrejme budú chcieť toho veľmi veľa vypiť, aby čo toho najviac stihli za tých 30 minút. Čiže rovno ich to tu vypluje, vycucne v dobrej nálade. Čo to je? Čo to je? Feedback. Feedback? Čo? Jaký dávaš feedback? Nič, nemáme na to čas. Ideme ďalej.